Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si tu zahráme World of Tanks na mobile. Takže môžeme ísť teda na to. Neviem, jak sa to ovláda ani. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, ľudia. Skvělý zásah. Tahle přešla přímo skrz. Bolelo. Tak toto je strašná debilina. Není to zase taká debilina. Tam ten kanón. Strašne sa ospravedlňujem, že vás zruším v strede videa, ale užite si nový rok a na zdravie. OK ľudia, táto hra, teraz som tu ani nerozprával skoro, lebo táto hra sa mi veľmi páči. Táto hra. Byl to zásah. Co mi nepomáhajú? Dobre. Zatiaľ mi to ide. Nie je dobré trafiť do černého. Ľudia, ja som vôbec túto hru nerozprával skoro. Je to hodne dobrá hra, mne sa to páči. Takže z tohto bude aj viacej videí. Takže tak, mám 3 tanky. Ja by som si chcel teraz zobrať tento skúsiť. Body výdrže, poškození, rýchlosť, pancíř. Tento má poškození 100. Tento má poškození 250, ale má 1300 životov HPčok. Má HPčok 250 dole. Je len 25. Čo je toto tu? Tento meč a len tu búrejú stromy. A ideme sa biť so supermi. Tak, jeden zásah som dal. Takže tak. Toto mesto nemôže byť v ohrození. Tak, mierim. Ja teraz odchádzam z tohto miesta, ľudia, lebo majú na mňa mušku. Tak, jeden je mŕtvý. No, není len jeden mŕtvý, je ich viacej tam. Tuto som ani netrafil teraz. Aha, tu je kameň. Ja ho zasiahnem. Na poslednú chvíľu. OK. Je zasažen. Teraz hitujem tu a už tu je len jeden. Tak, a už tu je len jeden, presne tak, jak som povedal. Tak, a pancíř. Už nemá pancíř. Ja neviem, že sa môžem aj otočiť. Takže túto hru, ľudia, sme vyhrali. Iní, ktorí sme ešte nemali. Takže tak, bitva začína. Takže môžeme ísť na to teda. Tak musíme nájsť... Aha, to je tá mapa, ktorú sme mali aj predtým. Jo, toto je
ten tank, čo ide aj 58 km. Mal som tu len tank, ktorý ide 38 a 35. A tank, ktorý ide 25. Au, to bolelo. Takže ľudia, ideme sem z kopca. Môj tank je na to určený. Dal som mu hit. Teraz sa rovno otáčam. Pekne mu dávam, pekne. Dal som mu. Ľudia, jak som už hovoril, toto je World of Tanks na mobile. Takže tak, preto má to podľa mňa veľmi zlú grafiku na nejde proste o nič. Je to hodne dobrá hra, chápem tomu, už som ju raz hral. Takže tak. Požiadny zásah. Takže už sú tu len traja. A či dvaja? Neviem. Teraz ma zasiahne. Ja nemôžem furt stať na jednom mieste. Je dole. Takže dal som už 2 dole. Ľudia. Dal som 2 dole. Takže tak. Takže dal som ďalší hit tomuto Jacksonovi. Ďalší. A teraz ho usmrtím. Tak ne. Odražená. Tak to je veľmi veľká škoda. What the fuck? On má pancír. Takže dal som ho. Ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Majte sa dobre a čaute.